Ahoj, ja som Malenka a dnes som dostala poznámku, že som hovorila na hodine. Ale ja som len povedala, že môj strýko počúva pesničky z Ameriky. Pani učiteľka stúhla. Pozrela sa po triede a povedala, o tom sa tu nehovorí. Bolo ticho. Cítila som, ako sa červenám. Keď som to povedala doma, mamička sa na chvíľu odmlčala, potom stíšila rádio a sadla si ku mne. Vieš, Alenka, niektoré veci sa hovoriť nesmú. Ľudia by si mohli myslieť, že sme proti vláde. Nerozumela som. Ale ja som predsa len povedala, že sa mi páči tá pesnička, šepkala som. Mamička ma pohľadila po vlasoch. Ja viem, zlato, ale niekedy je lepšie mlčať. Večer som ležala v posteli, počúvala tykot hodín a premýšľala, koľko ľudí asi tiež mlčí. A prečo je tak ťažké povedať nahlas niečo, čo je pekné?